Tak musím spomenúť môjho kamaráta Ďoďa. Ďoďa, ktorý svojho času si vymyslel, že teda musí skúsiť nejaký ďalší šport a mi hovorí, vieš čo, v nedeľu idem behať maratón. Bol šok pre mňa, maratón, ty, maratón. Ale pozor, nejde mi o čas, len si chcem dokázať, či to zabehnem. Keď sme si telefonovali o 2 mesiace, tak prvé, čo som sa spýtal, tak ako maratón, aký si má čas? A on povedal, ešte neviem, ešte mi chybuje takých 5 až 7 kilometrov.